Ahojte, vítam vás na kanáli Pán Prepper a po dlhej dobe pri videu, ktoré sa opäť bude týkať témy Meshtestik. Rovno v úvode, ak ste fanboy Meshcore, tak na mňa s tým nechoďte a nepýtajte sa ma v komentároch, a prečo nie Meshcore, a všetci prechádzajú na Meshcore. Áno, presne tak, nie som naozaj ovca a používam to, čo mi vyhovuje. Naozaj nepotrebujem každého pol roka meniť systém, lebo príde zase niekto nový urazený, ktorý sa nepohodol s pôvodnými tvorcami a vymyslí si niečo iné. Mne Meshtestik funguje na to, čo potrebujem 100%. Nepotrebujem sieť, do ktorej sa mi teraz pridá 1000 nodov a potrebujem neviem aké veci. Naozaj pre mňa Meshtestik funguje, som s ním spokojný, ponúka všetko, čo potrebujem. V mojej malej preperskej bubline si dokážem vytvoriť spoľahlivú sieť a plus je tam ešte napríklad prepojenie na ATAG aplikáciu a podobne. A tak, hej, kto nevie, nech si pozrie, čo to je a pozrie si k tomu Meshtestik plugin. Pre mňa je to geniálny systém. A už skôr som sa vás pýtal v jednom z mojich shortov, reelsov, ako sa to tu volá, že či by ste chceli video k tomuto tu. Pod týmto môjim 3D tlačeným krytom sa nachádza Liligo TDEC Plus. Jednoduchý Meshtestik standalone komunikátor, ktorý vyzerá ako staršie BlackBerry. Naozaj je to standalone zariadenie. Doteraz platilo, väčšinou platí to, že pokiaľ chcete niekde ísť, tak si musíte zobrať mobil a k tomu nejaký node. Napríklad tento externý node, ktorý pripojíte k mobilu cez Wi-Fi, alebo ja som to riešil takto troška punkovo. Toto je starý Heltec V3, ku ktorej tu mám na velcro hodený tento akumulátor a zachytené duct tapeou. Jednoducho toto bolo mini riešením pre mňa do mesta, ktoré som hodil do vrecka. S týmto zariadením mi to odpadá, naozaj stačí mi toto, nepotrebujem žiadny mobil, nič párovať, jednoducho tu mám celý Meshtestik, nepotrebujem k tomu mobil, nepotrebujem nič, stačí mi toto jediné zariadenie a to je prakticky aj tá najväčšia výhoda a aj to, prečo ho mám. Okrem toho, že strašne rado používam, hodím to niekde do vrecka, nepotrebujem ťahať mobil, nerozptýlujú ma upozornenia na mobile, riešim si iba cez toto, plus je tam nejaká troška vyššia bezpečnosť, aj keď tá komunikácia na tých priamych spojeniach cez Meshtestik je šifrovaná. Tak predsa len, keby niekto strašne šikovný chcel, tak sa vám vie dostať na ten medzistupeň, čo je prakticky to Bluetooth pripojenie. To vám tu odpadá, čiže ďalší krok, ktorý trocha zvyšuje tú bezpečnosť a plus aj to, že ja toto zariadenie mám v tej svojej výbave, používam svoje väčšie nody, napríklad, a niečo by sa pokazilo a mám človeka, ktorý je neskúsený, alebo niekde ideme a potrebujem, že hej, tuto budeme komunikovať cez toto, nie je tu signál, nemusí si inštalovať aplikáciu, nemusí si nič nastavať, dá mu toto zariadenie a používa ho samostatne mimo mobilu, takže za mňa super. V skratke si to predstavme, na obrázkoch, aj takto na videu, to zariadenie možno pôsobí lepšie ako v skutočnosti. Ono je veľmi pekné, je príjemne spracované, ale nečakajte nejaké spracovanie dnešných mobilov a dokonca ani toho BlackBerry, na ktoré sa to celkom ponáša. Sú to lacnejšie plasty, ale ako licuje to pekne, len jednoducho tie plasty sú lacnejšie. Ja mám na tom displeji ešte fóliu od výroby a dal som si k tomu vytlačiť z verejne dostupných modelov tento kryt, nech mi to troška chráni displej. Musím povedať, že ten kryt nie je úplne super, nedrží tam nejak extrémne, ale zase vo vrecku tú ochranu splní. Ale poďme sa teda pozrieť na to zariadenie, ako vyzerá. Zo zadnej strany, okrem nejakých skrutiek, máme tu statívový závit, inak nič, ale ten zadok je veľmi pekne vyvedený na tom. Na ľavej strane logo výrobcu, tuto, bacha, je to resetovacie tlačidlo. Ja veľmi rozmýšľam, že ten TDEC rozoberiem a to tlačidlo vyhodím, lebo, keď sa na to pozrete,
ťuk, stačí jeden ťuk a zariadenie sa vám reštartuje, plus je tu port. Pri pôvodnom TDECu, ktorý nemal takto pekne obal, ten ste si museli tlačiť a prakticky ste si iba kupovali tú základnú dosku s displejom, tak cez tento port sa tuším pripájala GPS anténa. To je tu vyriešené, čiže oproti tomu pôvodnému TDECu to už máte hotové zariadenie takto v tej kejske, v tom púzdre s 2000 mAh batériou vnútri, inštalovanými anténami plus GPS-ka. Zo spodnej strany napájací USB-C konektor plus tieto otvory. Na pravej strane slot na pamäťovú kartu a tento prepínač, ktorým celé zariadenie zapíname a vypíname. Smerom do dola zariadenie zapnuté, do hora vypnuté. A na vrchnej strane vidíme verziu na 868 MHz plus tieto dva otvory. Tie slúžia na to, že vy si môžete kúpiť dve verzie tohto TDECu. Jedna je táto, čo mám ja, a tam sú antény integrované. To ale neznamená, že do budúcna by ste si vy nemohli tie antény vymeniť, respektíve tam vlastné, preto sú tu tieto vybratia, tie jednoducho vycvaknete, respektíve vyrežete a keď si to zariadenie otvoríte, tak z konektoru si odpojíte vnútornú anténku, ktorá je taká menšia, vyťahnete si SMA konektor a už si môžete použiť anténu, akú chcete. Ale ja som naozaj chcel s tým, že nech to zariadenie malé, jednoduché, ja nerobím nechodím s tým na kopečky a nelovím spojenia, mám to naozaj na komunikáciu tej svojej preperskej bubline. Čiže pár stoviek metrov v otvorenom priestranstve, kilometre s tým úplne v pohode dáte a mne to stačí. Keby som pociťoval potrebu, že potrebujem lepší signál a lepší dosah, tak jednoducho za 3 minúty mám z tohto zariadenia spravený TDEC s externou anténou. Predná strana tej dominuje displej, ten má, tak sa nemýlim, 320 na 240 bodov a potom QWERTY klávesnička, uprostred ktorej tróni trackball. Potom pozor, toto nie sú tlačidlá, ako som sa ja z prvých obrázkov dávno domnieval. Je to iba vám tu pekne grafika ukazuje, kde máte ten trackball. Môžeme sa možno na to pozrieť. Mám v tom nahratý Meshtestik UI, čiže pekné grafické rozhranie, ale ako vidíte, momentálne mám bledú tému. Komu by sa nepáčila bledá téma, tak si to jednoducho môže vymeniť a dať si tému tmavú. Asi aj táto video to teraz bude lepšie. Ja som mal nastavenú svetlú plus vyhúlený maximálny jas, nakoľko ja to mám zariadenie navon, tak aby som na to pekne videl. Čiže pekný biely podklad a maximálne podsvietenie, ale teraz to zmeníme. Keď si zariadenie zapneme, buď si ho môžete ovládať trackballom, alebo je to potom kompletne dotykové. Ešte som možno nespomenul jednu vec. Tu máme hlavnú obrazovku, ktorá vám ukazuje tie všetky základné údaje, ktoré potrebujete, že aktuálne nemám žiadne správy, koľko nódov je online, ako dlho je to, v akom frekvenčnom pásme to je, zapnuté zvuky, GPS-ku zapnutú, vypnutú a napríklad to, že slot na SD karty mám prázdny v pravom hornom rohu, potom v percentách aj graficky znázornený zostatok batérie. Čo sa tohto týka, tak niektoré z týchto ikon majú aj dvojité funkcie, tak napríklad keď si teraz ťuknem a podržím GPS-ku, ono mi to celé zariadenie reštartuje, ale už s tým, že budem šetriť baterku a budem mať vypnutú GPS. Takže niektoré z tých ikon naozaj majú pridružené funkcie, ktoré viete aktivovať dlhším podržaním. Napríklad si viete vypnúť Wi-Fi, ktorú ak ten TDEC
nechcete pripájať cez Wi-Fi a podobne, tak môžete to mať vypnuté. Rovnako tieto bočné ikony majú niektoré dvojitú funkciu. Napríklad, keby som ja teraz chcel, aby mi to nežralo baterku, tak čo spravím? No, aby mi to nežralo baterku, a teraz na tom nepíšem, a chcem tomu vypnúť displej, tak ako vypnem displej? No úplne jednoducho, tuto dole malé ozubené kolečko, dlhšie ho podržím a zariadenie vyplo displej a ďalej si funguje. Hej? Ono ďalej teraz príjma, ďalej funguje, ale jednoducho šetríme baterku, má vypnutý displej. Rovnako, keby som chcel tieto údaje obnoviť, napríklad tých videných nódoch a podobne, podržím domček, on si dá resync a obnoví si tie údaje. V ďalšom menu, ja to budem prepačte ovládať takto cez ten displej, s mojimi megapalcami sa ten track bol ovládať troška horšie, a keď mám dotykový displej, prečo to nevyužiť. Ďalej tu máme tento prehľad dostupných nódov, ktorý, keď podržíme, tak si ich vieme prispôsobiť. Máme tu hneď prvé filtre, vieme, či majú mať public key, vieme si odfiltrovať tie, čo sú offline, neznáme, vybrať si konkrétny kanál, pozíciu, či zobrazujú, alebo vyhľadať podľa mena a vybrať si iba tie nami zadané. Highlight, to si vieme odškrtať, či chat s tým daným nódom máme aktívny, či má zapnutú pozíciu, telemetriu, alebo si zvýrazníme konkrétne meno a potom by sa nám to tu zobrazilo. Môžeme si to vyskúšať a dáme si, chceme zobraziť aktívne chaty. Pôjdem naspäť. A vidíme, že s oranžovým rámikom máme teraz tie nódy, s ktorými sme mali aktívny chat. Teraz si to vypnem, vrátim sa naspäť, vidíme, že to tam už nie je. Toľko k tomuto zoznamu nódov, takže vidíme, že aj toto malo pridruženú funkciu. Ďalej, tretia ikonka, vidíme kanály, ktoré máme. Áno, viem, že sa prechádzalo veľa vecí, ja tu mám nastavený long fast, funguje to jednoducho, ahoj, enter, odoslať. Medzičasom mi ešte načítalo správy, ktoré boli odoslané, kým nebol synchronizovaný ten nód, ale vidíme, že odišla správa a mne na tomto nóde, už tá správa ťukla, už mi je zavibroval mobil, už mi to tam pekne ukazuje. No, necháme ho spinkať, ten zase padol. A vidíme, že takto máme všetky naše tie skupinové kanály, skupinové chaty. Tu, keď podržíme, tak to už nerobí nič, nemá to pridruženú funkciu. Ako tretie máme potom naše aktívne chaty. Vidíme tu všetky chaty, do ktorých sme zapojení, či je to už nejaká tá grupa, alebo je to konkrétna správa s niekým. A správa je odoslaná, už mi zase ťukla na telefóne cez ten nód, ktorý mám tuto pripojený. Takže toto funguje parádne. Keď na samotnú ikonku tých aktívnych chatov dlhšie podržíme, tak to nič nespraví, ale keby som ja napríklad chcel, že teraz tento chat by som chcel vymazať, nechcem, aby sa mi zobrazoval, lebo čo ja viem, už ich tam mám moc a zavadzá mi to, tak na tom podržím prstom a vidíme, máme tlačítko delete a viem to jednoducho vymazať. Tu som vám chcel ukázať, že ten TDEC naozaj nemá problém ani s diakritikou, to som skúšal dnes a prijíma tie správy s diakritikou úplne v pohode, takže žiadny problém s formátovaním, že by vám tam hádzalo štvorčeky, tam nie je. Toľko k tomu. Ďalšia možnosť sú tu mapy. Mapy tu však nie sú nejaké Google Maps a podobné. Mapy si musíte nainštalovať na kartu, vložiť, načítať a potom sa vám tu budú zobrazovať. Ja, priznám sa, ja som si to raz vyskúšal, pohral som sa s tým, stiahol som si mapy plus minus orientačné. Potom som tú kartu vyhodil a dal som ju do drona, lebo som zistil, že tie mapy absolútne nevyužívam. Potom
sa vám môže stať táto vec, že uvidíte, že neboli žiadne mapové podklady nájdené a táto hláška vám tu ostane po celý čas a rozmýšľate, ako ju dať preč, no jednoducho do nej ťuknete. Inak potom by ste sa pohybovali štandardne, vedeli by ste si vycentrovať mapu, viete sa v nej posúvať, ako hovorím, bohužiaľ, nemám ich ja nainštalované. Keď si dlhšie na tom podržíme prstom na tom bočnom menu Map, tak sa nám zobrazia tieto posuvníky, ktorými si potom môžeme jednoducho nastavovať kontrast a prihľadnosť jednotlivých vrstiev mapových podkladov. A v tejto časti, keby som mal viac tých map, tak tu si viem potom tie mapy vybrať. Ale toľko k tomu. Ja som zistil, že absolútne to nepoužívam, vôbec mi to nebolo potrebné a prakticky mi to tam bolo na nič, tak to tam ani nemám na čo zaťažovať procesor tým, aby čítal ešte aj kartu. Dobre, posledná možnosť je tu kolečko nastavenia. Ako sme videli, keď ho dlhšie podržím, tak nám stmavne displej. Keď hoci kde ťuknem, tak displej sa znova rozsvieti. A tu máme všetky tie základné nastavenia. Popravde ma to milo prekvapuje, lebo dokážete si priamo v tomto samostatnom zariadení nastaviť toho celkom dosť. Je toho o niečo menej ako v mobile, o niečo menej intuitívne, ale naozaj nastavíte si to, čo potrebuje drvivá väčšina z vás, tak si na tom nastavíte. Používateľské meno, región, základný preset, kanál, ktorý má byť váš primárny a ktoré majú byť sekundárne. Keď sa dostanete do takéhoto menu a potrebujete sa vrátiť z neho späť alebo nechcete nič nastaviť, tak vo všetkých tých menu funguje to, že jednoducho takto scrollujete dole a dáte cancel alebo potvrdíte voľbu. Ďalej si tu viete nastaviť rolu toho zariadenia, Wi-Fi, vypnutie displeja, zámok displeja, ako sme si ukázali, tak nastavenie jasu, tému farebnú, teda sú konkrétne dve, viete si nastaviť upozornenie na správy, štýl zvuku, jazyk, bohužiaľ čeština, slovenčina tam nie je, môžete si to backupnúť alebo restornúť a potom menu na reboot a shutdown, to si ešte ukážeme a potom sa tu viete prekliknúť na tools, kde viete dať napríklad mesh detektor, čo chvíľku trvá, ale malo by vám to dokázať vyhľadať nódy vo vašom okolí. Môžem skúsiť zapnúť tu ešte jeden. Áno, vidíme, našlo mi to tento, ktorý mám zapnutý. Ďalej, signál scanner, vyberete si node a ukáže vám silu signálu. Ups, som sa preklikol. Trace route, choose target node. Jo, a ukáže nám tu celú tú cestu, nejaké štatistiky toho prenosu, alebo packet log, ale tam teraz nič nemám. A tu som sa ešte chcel vrátiť do tejto položky settings, kde keď si dáte reboot a shutdown, tak sa vám zobrazí toto menu. Buď ho môžete zariadenie vypnúť, ale slúži vám na to je toto tlačidlo, reštartovať, alebo potom je to zaujímavá možnosť s týmto Bluetooth, ktorý, keď si ťuknem, tak teraz toto samostatné zariadenie, tento TDEC Plus, si viem prepojiť s mobilom ako štandardný Node. Keby som potreboval napríklad nastaviť niečo viac alebo pohodlnejšie komunikovať, tak momentálne ho viem spárovať s mobilom a používať ho ako nejaký takýto klasický Node. Nie je to moc prívetivé, je to relatívne spomalené oproti tým klasickým Nodom, ale stále máte takúto možnosť. Keď z toho chcete ísť preč, tak kliknete na to logo Bluetooth, ono sa to rebootne a zase sa vám to tvári ako samostatné zariadenie, samostatný node, ku ktorému mobil nepotrebujete. To len taká zaujímavosť, je to malé, skryté menu, nie každý o ňom vie, takže možno vám to niekedy pomôže a keby ste potrebovali niečo viac nastaviť, alebo naozaj ho chceli využiť spolu s mobilom, tabletom ako samostatný, ako bežný node, tak viete ako na to. A ešte som vám chcel ukázať jednu vec. Tá
QWERTY klávesnička je podsvietená. Ale nefunguje to ako pri dnešných moderných mobiloch. Hej. Je to jednoduché zariadenie. Musíte si to zapnúť. Nemá to žiadny senzor svetla ani nič podobné. Stlačíte Alt a B a klávesnica vám svieti. Ale bacha na to, nezabudnite na to. Hej. Pod tme sa to hodí. Vidíte? Aj keď sa vám vypne displej, to podsvietenie klávesnice sa vám nevypne. Jednoducho vy ho musíte klávesovou skratkou znova vypnúť alebo zapnúť. Čiže nie je to nejak prepojené, že zhasne displej a zhasne vám aj klávesnica, ako sme zvyknutí z mobilov. Nie, musíte si to samostatne. Alt B. Toľko za mňa k tomu. Ešte si môžeme pozrieť, ako to funguje, ako to zobrazuje správy. Ja som ten Note takto podoprel a skúsim si na ňo z mobilu poslať správu. Tak napíšem: ahoj, točíme video. A vidíme, máme novú správu. One new message sa nám zobrazilo aj tu. Pekne máme zvýraznené, od koho ide tá správa týmto oranžovým rámikom. Ahoj, točíme video. Tu si nechám mobil, aby ste videli v pozadí a na tom TDECu napíšeme potvrdzujem príjem. Stlačím Enter a správa potvrdzujem príjem. Tak tu skúsim ešte napísať test. Počuli sme zvuk a zobrazila sa nám správa. Takže toľko k TDECu. Podľa mňa veľmi príjemné zariadenie. Dá sa upravovať, dá sa tam nastaviť toho habadej. Ak hľadáte nejaký zaujímavý Note na mesh testing ako samostatné zariadenie, ku ktorému nebudete potrebovať telefón, ja vám to môžem odporučiť. Naozaj, síce z tých fotiek by sa mohlo zdať, že to je ako BlackBerry, ale nenechajte sa ošáliť. Není to ani zďaleka tak spracované, ale je to príjemná hračka. Áno, viete tam použiť aj ten meshcore a viete rôzne ďalšie firmwary, na to existujú nejaké na pentesting, ak sa zaujímate aj o túto sféru, nejaké testovanie sietí a zraniteľnosti a podobne. Aj to sa už cez to dá, nejaké základy. Takže tá komunita je tam veľká, existuje množstvo firmwareov a tento mesh testing UI, tento grafický, je iba jeden z nich. Dajte mi vedieť, či sa vám takéto zariadenie páči, poprípade, či zvažujete jeho kúpu. Ja musím priznať, že mne tieto standalone zariadenia veľmi učarovali. Je to zaujímavé, je to návykové si to brať so sebou. Nie, že musíte párovať, jednoducho toto mám vo vrecku a keď chcem mesh testikovať, tak si to zapnem a fungujem, neriešim vôbec mobil, neriešim nič okolo, nič ma nerozptýluje a je to jednoduché, účinné a za mňa super. Ja som ešte pozeral na nejaké iné zariadenia. LilyGo má zariadenie s názvom Pager. Tiež zaujímavé, to nemá dotykový displej vo forme pagera s QWERTY klávesnicou. Zaujímavé zariadenie. Rovnako som pozeral, LilyGo má TDEC Pro, ak sa nemýlim. Ten má trošku iný formát, displej je väčší, vyšší a je to e-ink displej. Ale pokiaľ som to dobre pochopil, ja som sa po tejto informácii na to aj vykašľal, pôvodne som ho chcel. Ten displej nie je podsvietený, čiže pre mňa to zariadenie dosť degraduje. Tu, tým, že si viem nastaviť túto svetlú tému, mám podsvietený displej, viem s tým pekne na slniečku. Chcem písať večer, tak si podsvietím klávesnicu a píšem si aj po tme. Tam zase na slniečku krásna viditeľnosť, ale bohužiaľ po tme tam toho moc neuvidíte. Neviem, možno sa to zmenilo, možno nie. Dajte mi vedieť, čo si myslíte o TDECu, či sa vám toto zariadenie páči a ak sa vám video páčilo, dajte like, poprípade odber a vidíme sa niekedy na budúce. Ahojte.